Doktor Zác, potrebujem, aby ste sa objali Laury. Pokiaľ možno ešte dnes. A nepoviete mi, kedy? Mám pacienta, už meškám. Prečo nezavoláte Vilmu? Tá si dnes zobrala voľno. No, to asi ťažko. Rozhodla som sa, zostanem tu a budem s Laurou. Keby sa jej niečo stalo, tak ja by som si to v živote neodpustila. Si v pohode? Vyzeráš dosť požuto. Mm-hmm. Migréna. Idem si za tabletku. Mhm, OK. Neblázni, Vilma, pobal si veci a domov. Nie. Nie si vo svojej koži, aj si to všimol. Potrebuješ ešte nejaké iné varovanie? Tých som už dostala dosť. Každá matka sa musí postarať o svoje dieťa a ja som sa o to svoje nepostarala, len som ju odkopla, takže je na čase, aby som jej pomohla. Je to moja povinnosť!